Dobrý deň. Témou dnešného stretnutia bude klasicizmus. Klasicizmus vieme pomerne jednoducho odlíšiť. V architektúre vieme ho pomerne presne pomenovať v literatúre, pretože mal veľmi prísne a jasné znaky. S čím máme problém, je datovanie tohto obdobia. Tie roky, ktoré tu máme uvedené od roku 1760 až do roku 1830, zodpovedajú skôr obdobiu, kedy klasicizmus bol na vrchole a fungoval ako ucelený umelecký sloh v architektúre, respektíve vo výtvarnom umení. Ale už pri baroku sme upozorňovali na to, že súčasne s barokom sa objavuje aj klasicizmus a dokonca aj nasledujúce obdobie preromantizmus, ktoré je takou predzvesťou obdobia romantizmu. Aby sme si v tom trošku urobili poriadok, pomôžeme si touto časovou osou. Klasicizmus je umelecký smer, ktorý veľmi úzko súvisí s tým, čo priniesol René Descartes, a to je filozofia racionalizmu alebo snaha vysvetliť svet okolo nás na základe nejakých racionálnych princípov. A tento vedecký prístup otvoril dvere takým umelcom, ako boli Pascal alebo Newton, ktorí v 17. storočí začínajú mapovať prírodu na základe, alebo prírodné zákony na základe presných pozorovaní a nejakého presného overovania. To 17. storočie v dejinách je charakteristická, alebo druhá polovica 17. storočia je charakteristická vládou absolutistického panovníka Ľudovíta 14., ktorého poznáme aj ako tvorcu alebo zakladateľa zámku Versailles a zároveň ako panovníka, ktorý sám seba označil termínom kráľ slnko a svoju absolutistickú moc počiarkol výrokom štát som ja. V tomto období, v období vlády Ľudovíta 14. pôsobili tri významné osobnosti klasicistickej literatúry, hoci, a to je ten paradox, my vieme, že zámok Versailles bol postavený v renesančnom slohu a teraz, ako keby sme preskočili barok a skočili hneď do klasicizmu, keď hovoríme, že Molière, Lafontaine a Boileau boli literáti, ktorí patria do klasicizmu. Ide však o takú akoby prvú vlnu klasicizmu, ktorú kladieme do 17. storočia alebo druhej polovice 17. storočia a prejavuje sa nám predovšetkým Descartovým racionalizmom, začiatkom masívneho rozvoja vedy a prejavuje sa v literatúre. Klasicistické princípy sa rodia, popisujú a aplikujú v literárnej tvorbe. A situácia, ktorá podnietila barok ako umenie, je charakteristická tými, skôr by som povedal, takými negatívne zafarbenými udalosťami, ako boli náboženské vojny, povedzme 30-ročná vojna, alebo v Rakúsko-Uhorsku proti Habsburské povstania v Uhorsku, respektíve zlá situácia pri Viedni v roku 1863, kde Vieden čelí obliehaniu Turecka. Klasicizmu sa darí tam, kde sa darí osvietenskej vláde panovníka, kde vládne hospodárska prosperita, kde vládne prístup k vláde taký u panovníka, že koná reformy, ktoré vznikajú na základe poradcov, vedcov z rôznych oblastí, z rôznych vedných disciplín a tie reformy majú smerovať ku zlepšeniu života v krajine. Keď sa pozrieme na
Najväčší rozvoj klasicizmu na našom území, kedy sa objavujú mená ako je Bajza, Bernolák, Fándli, Kolár alebo Holý, deje sa tak na pozadí vlády alebo v dôsledku vlády osvietenských panovníkov, reformátorov Márie Terezie a Jozefa II. Tie roky, ktoré máme uvedené pri Bajzovi, Bernolákovi, Fándlim, Kolárovi a tak ďalej, to sú roky, kedy vydávajú svoje kľúčové diela. Čiže Bajza napríklad svoj prvý slovenský román, Bernolák vydáva gramatiku slaviku, prvú gramatiku spisovného jazyka slovenského, Fándli vydáva dielo Pilný domajší a polný hospodár, Kolár slávi dceru a holí svojho svatopluka. Tvorba týchto slovenských národných buditeľov a literátov spadá práve do toho obdobia klasicizmu, ktoré sme si uviedli na začiatku, teda zhruba od tých rokov 1760 až do roku 1830, čo je vlastne obdobie, ešte raz zopakujem, kedy v klasicizme existuje ucelený, dominujúci architektonický a výtvarný sloh. To, čo predchádza Bajzovi, Bernolákovi, Fándlimu, Kolárovi a Holému, je obdobie tzv. Francúzskych encyklopedistov, vznik veľkej francúzskej encyklopédie, na ktorej sa podielajú páni ako bol Diderot, Voltaire alebo Jean-Jacques Rousseau. A je to takisto obdobie, kedy švédsky vedec Carl Linné vytvára prvý taký pokus zatriediť podľa nejakých charakteristických znakov buď živočíšnu alebo rastlinnú ríšu. No a o tom vplyve vedy svedčí aj to, že v roku 1781 sa v Anglicku objavuje prvý parný stroj zostrojený Jamesom Wattom, ktorý vážnym spôsobom zmení celé 19. storočie, pretože prerastie tento objav do procesu, ktorý nazývame priemyselná revolúcia. Teda, aby sme to trošku zhrnuli, klasicizmus akoby prichádzal v takých dvoch vlnách. Tá prvá vlna spadá do 17. storočia, súvisí s objavom filozofie racionalizmu, súvisí s vládou pevnou, stabilnou a prosperujúcou Ľudovita 14. A potom je tu druhá vlna, ktorá prichádza z vplyvu encyklopedistov, takisto vo Francúzsku, a súvisí s osvietenskou vládou, povedzme, Márie Terezie a Jozefa II. U nás. Je zaujímavé, že napríklad v Rusku, kde takisto vládnu osvietenskí panovníci Peter Veľký a Katarína Veľká, sa ešte stále uplatňuje akoby barok, ale súvisí to aj s tou pomerne veľkou zaostalosťou Ruska, ktoré Peter Veľký a Katarína Veľká pomaly menia na významnú mocnosť z hľadiska vojenského, politického, ale Rusko sa mení aj kultúrne. Nezabúdajme na to, že je to práve Katarína Veľká, ktorá v Sankt Peterburgu zakladá dnes jednu z najslavnejších galérií Ermitáž. Povedali sme si, že pokiaľ ide o znaky klasicizmu, máme pomerne jednoduchú situáciu, pretože ten klasicizmus je taký veľmi jednoznačný a pomerne ľahko rozpoznateľný, pokiaľ si ho nebudeme pliesť s renesanciou, pretože klasicizmus je vlastne, alebo voláme ho, druhý návrat k antike. Tým prvým návratom bola renesancia, a renesancia, čiže znovu zrodenie antiky. Klasicizmus je priamým opozitom alebo protikladom baroka a rokoka a klasicizmus niekedy fungoval v niektorých krajinách alebo v Európe fungoval v niektorých krajinách paralelne práve s barokom a s rokokom, s tým, že ukážeme si, že aj v architektúre, aj v iných oblastiach je naozaj veľmi takým priamým protikladom týchto dvoch predchádzajúcich slohov alebo smerov. Ten hlavný znak je veľmi podobný tomu, čo poznáme z renesancie. Je teda
klasicizmus veľmi triezvý, pravidelný, racionálny. A tá racionalita, pravidelnosť súvisí s učením Reného Descartesa a neskôr s hnutím encyklopedistov, teda s ich vierou v ľudský rozum. A časovo a myšlienkovo súvisí s osvietenstvom, s osvietenskými panovníkmi, s osvietenstvom ako obdobím, ktoré praje vede a rozvoju vedy. A časovo sa teda, ako som povedal, prelína s rokokom, ako vrcholným obdobím baroka. No a treba povedať aj to, že popri baroku, ktoré ešte stále doznieva súčasne s existujúcim klasicizmom a takisto popri nastupujúcom romantizme ako ďalšom smere, o ktorom budeme hovoriť, sa tu objavujú aj mená, ktoré ťažko nejako presne zaradiť do nejakého slohu, ako bol Turner v Anglicku alebo Goya v Španielsku. A sú to také silné osobnosti, ako si ukážeme, ktoré ako keby naznačovali to, čo sa bude diať až o niekoľko desiatok rokov neskôr, čo sa stane normou alebo módou alebo takým nejakým uceleným slohom v budúcnosti. A tieto smery nazývame modernou 19. a 20. storočia. Turner nám akoby predpovedal prichádzajúci impresionizmus a Goya akoby dopredu naznačoval, že môže prísť alebo príde niečo, čo neskôr nazveme expresionizmom. S niečím podobným sme sa už stretli. My sme napríklad upozorňovali na niektoré podobnosti s expresionizmom pri El Grecovi, alebo sme si hovorili o Boschovi, ktorého niektoré výjavy veľmi pripomínajú surrealizmus, teda smer, ktorý vznikne až v 20. storočí. A ešte raz v krátkosti pomocou obrázkov si skúsme zopakovať, čo malo vplyv na klasicizmus a na ten racionalizmus. A v 17. storočí sa objavujú objavy Isaaca Newtona, ktoré súvisia so zákonmi gravitácie, teda popísal zákony gravitácie. A Karla Linného, švédskeho prírodovedca, sme si spomenuli v súvislosti so zatriedením živočíšnych a rastlinných druhov. No a Blaise Pascal bol zase fyzik, ktorý sa venoval zákonitostiam tlaku a vďaka nemu dnes využívame, ja neviem, hydraulické brzdy napríklad alebo hydraulický zdvihák, tak ako ho vidíme na tomto obrázku. V 18. storočí alebo v druhej polovici 18. storočia vrcholí hnutie encyklopedistov. Vzniká teda veľká francúzska encyklopédia vied, umení a remesiel, ktorá je postavená na dvoch základných princípoch. Ten prvý princíp hovorí, že do tejto encyklopédie sa mohli dostať iba fakty, to znamená to, čo je empiricky nejakou skúsenosťou overiteľné, dokázané. A tá druhá výnimočnosť francúzskej encyklopédie spočíva v tom, že to bolo vlastne prvé takéto rozsiahle dielo zasahujúce do rôznych oblastí vied a umení a remesiel, ktoré ale nebolo výsledkom tvorby jedného človeka, ale bolo výsledkom tímovej práce. Tú tímovú prácu riadil tento pán, Denis Diderot. A na obsahu tej encyklopédie sa podielal napríklad Jean-Jacques Rousseau, ktorý je známy ako predchodca romantizmu práve tým, že hlásal návrat k prírode. A spolupracoval na encyklopédii aj Voltaire, ktorý bol známym kritikom náboženských dogiem. No a tie základné princípy encyklopédie, aj keď sa priamo na nej nepodielal, pretože sa narodil oveľa skôr, ale tieto princípy, ktoré tvorcovia encyklopédie rešpektovali, asi charakterizoval René Descartes práve tým svojim popisom myslenia a popisom vlastne identifikácie
faktu alebo zistenia, čo za fakt považovať môžeme a čo nie. V krátkosti si o tom povieme pri tomto slajde. Princíp racionalizmu alebo ľudského myslenia podľa Descartesa spočíva v pochybovaní. Teda myslenie sa prejavuje pochybnosťou. Descartes tvrdí, že môžeme pochybovať o všetkom, akurát o tom, že sme schopní pochybovania, sa pochybovať nedá. A keďže pochybovanie sa odohráva vo sfére ľudského myslenia, myslím, teda som, cogito ergo sum. Teda myslenie je prejavom našej existencie a podstata myslenia spočíva v pochybnostiach. To znamená, že metodickým pochybovaním, kedy vylučujeme jednotlivé nesprávne možnosti alebo nelogické možnosti, nakoniec dospejeme k tomu, čo je nepochybné, nespochybniteľné a to považujeme za fakt. Aby sme to naše pochybovanie alebo odpoveď na to naše pochybovanie dokázali nejakým spôsobom vedecky odôvodniť, máme tu po ruke empíriu, teda skúsenosť a tá skúsenosť sa prejavuje prostredníctvom nejakého pokusu alebo vedeckého postupu a teda faktom je to, čo je vedeckým postupom alebo touto skúsenosťou empiricky verifikovateľné, čiže overiteľné. A ak ľavá a pravá strana, zelená a červená, nám hovorí, že toto sú princípy, ktoré prevzal predovšetkým klasicizmus, a viera, ktorej podstata je iracionálna, zodpovedala predovšetkým baroku ako umeleckému smeru, ktorý je naozaj takým najdominantnejším v sakrálnej architektúre predovšetkým a takisto námety vychádzajú predovšetkým z námety výtvarných obrazov, vychádzajú predovšetkým z biblických príbehov, či už starozákonných alebo z Nového zákona. Termín klasicizmus vznikol z francúzskeho slova klasikus, čo znamená dokonalý, vzorový a príkladný. Tu dokonalosť, tú vzorovosť, ten príklad nachádzajú klasicisti v antike, ktorej prejavy vrcholné považujú za naozaj vrchol toho, čo sa v umení dá dosiahnuť. A teda do veľkej miery je klasicizmus charakteristický snahou napodobniť alebo dosiahnuť úroveň vrcholných diel antickej či už literatúry alebo výtvarného umenia alebo architektúry. Pokiaľ ide o jednotlivé umelecké diela v klasicizme, všetky vychádzajú z nejakých prísnych pravidiel, z nejakého kánonu, ktorý je mnohokrát aj teoreticky sformulovaný. A tie pravidlá vychádzajú zase z nejakého vplyvu racionalizmu toho filozofického smeru Descartesa. Dokonca na posúdenie toho, či aké tie pravidlá majú byť a či tie umelecké diela zodpovedajú takýmto pravidlám, začínajú slúžiť novovznikajúce inštitúcie v rámci jednotlivých štátov a to sú tzv. Umelecké akadémie. Vary, najslavnejšia je asi francúzska akadémia umení, ktorá združovala najdôležitejších umelcov a ktorá stanovovala isté pravidlá, veľmi prísne kritériá na posudzovanie umeleckých diel. Najvypuklejšie to bolo v literatúre, kde Nicolas Boileau napísal dielo Ars Poetica. Je to tento pán s tou našuchorenou parochňou. A Nicolas Boileau veľmi striktne rozdelil literárne žánre na vysoké a nízke žánre. Medzi tie vysoké patril napríklad epos. A z dramatického umenia to bola tragédia. A potom to boli nízke žánre, ktoré boli určené nižším spoločenským vrstvám. A sem patrila napríklad komédia z dramatických umení a z tých nižších žánrov prozaických napríklad bajka. Aj komédiu, aj bajku, aj tragédiu, aj epos,
Všetky tieto žánre poznáme ešte z antiky. A každý ten jeden žáner potom Nikola Boileau veľmi presne rozobral a povedal, čo by mal obsahovať, podľa akých pravidel by sa mal riadiť autor pri písaní takéhoto žánra. Paradox ale ukázal, že to, čo Nikola Boileau považoval za vysoké žánre, sa v podstate v súčasnosti nedožilo. To, čo naozaj pretrvalo v hodnotách, hrá sa v divadlách dodnes, to sú komédie Jeana Baptistu Poclaina, známeho ako Molière. Z povinnej literatúry máte Lakomca, ale napísal veľmi veľa, možno že aj lepších divadelných hier, komédií, ako bol napríklad Tartuffe alebo Mizantrop. A práve tieto komédie, práve to, že vyjadrujú alebo pravdivo odrážajú naše vnútorné nejaké vášne a neduhy, ktoré sa za stáročia nemenili, tak stále je vlastne Molière a jeho hry sú hrávané aj v súčasnosti. No a s veľmi slávnym autorom je Jean de La Fontaine, veľký francúzsky bajkár. My vieme, že bajka ako žáner takisto vznikol v období antiky. Pamätáme si gréckého, slávneho gréckého bajkara Ezopa. A mnoho Ezopových bájok vlastne akoby upravil a spísal na novo Jean de La Fontaine. Osobitným obdobím klasicizmu je tzv. Empír. A týmto termínom empír označujeme rozvoj klasicistického umenia počas vlády Napoleona Bonaparta vo Francúzsku. Ak sa povie klasicizmus v súvislosti s rozvojom slovenskej literatúry, okamžite sa nám musia vybaviť mená, ako bol Jozef Ignác Bajza, Anton Bernolák, Juraj Fándli, Ján Kolár a Ján Holý. A boli to vlastne takí akoby prví zakladatelia naozajstnej slovenskej literatúry aj vďaka tomu, že Anton Bernolák vytvoril prvú gramatiku spisovného jazyka postavenú na západoslovenskom trnavskom nárečí a týmto jazykom potom Juraj Fándli, ale aj Ján Holý napísali svoje najvýznamnejšie diela. A to, že zrazu prišlo k takémuto masívnemu rozvoju, kultúrnemu rozmachu a vlastne takému prvému sebauvedomeniu si slovenskej národnosti u slovenskej inteligencie, tomu môžeme vďačiť, tomu vďačíme za atmosféru, ktorú vytvoril Jozef II. A Mária Terézia pred ním svojimi reformami. A Jozef II. Predovšetkým svojim zákonom o používaní jazykov národnostných menšín, kde povolil vyučovanie na základných triviálnych školách a na nižších úradoch a takisto jazyk v rámci bohoslúžieb tej národnostnej menšiny, ktorá mala na istom území svoju prevahu. Takže Slováci, vďaka Bernolákovi, vznikla prvá spisovná slovenčina a prvé diela. Ešte v takom vlastnom jazyku, ešte pred vznikom Bernolákovčiny, Jozef Ignác Bajza napíše v roku 1785 prvý slovenský román René Mládenca Príhody a skúsenosti. A takisto vďaka tolerančnému patentu, ktorý vydal Jozef II., sa začína rozvíjať aj dovtedy potlačaná konfesia v rámci Habsburskej monarchie a to boli evanjelici. A takýmto evanjelikom bol Ján Kolár, ktorý sa preslávil predovšetkým svojim rozsiahlým lirickým dielom Slávy dcera. No a opäť Ján Holý ako klasicistický autor, využívajúci teda Bernolákovčinu, chcel ukázať, že tento jazyk je schopný aj takých vysokých žánrov,
ako boli epos, povedzme, a tak tých eposov napísal viacero, ten najznámejší je asi Svatopluk a vidíme, že už tieto diela spadajú naozaj do 19. storočia, kedy postupne budú prichádzať romantici, príde štúrovská generácia, ktorá niečo od tej predchádzajúcej prevezme, ale veľa zmení, predovšetkým v súvislosti so spisovným jazykom, so štúrovskou slovenčinou. Ale to je obsahom už niektorého z ďalších stretnutí. Poďme sa pozrieť na to, ako vyzerala klasicistická architektúra. Začneme z konca toho klasicizmu, ktorý nazývame empír. Empír je viazaný na napoleonské obdobie. Tento víťazný oblúk, jedna z dominant Paríža, do ktorého ústí slávna ulica Champs-Élysées, je takou evokáciou, nejakou ozvenou alebo napodobnením veľkých víťazných oblúkov, ktoré stavali rímskym cisárom v časoch antického Ríma. A samozrejme, že má byť predovšetkým oslavou Napoleonových víťazstiev. Vidíme tu všetky také tie dôležité prvky, ktoré boli uplatnené v rímskej architektúre práve pri víťazných oblúkoch jednotlivých cisárov. Ďalšou slávnou budovou postavenou v klasicistickom slohu je Pantheon. Tie znaky antiky sú tu úplne evidentné, jednak trojuholníkový tympanon, jednak korintské hlavice stĺpov. Pripomína to priečelie antického chrámu. Je tu samozrejme ohlas na ten rímsky panteón ešte z antického Ríma, ale kupola, ktorou je prestrešený panteón vo Francúzsku v Paríži, stojí na pôdorise gréckého kríža a skôr tam pripomína kupolu, ktorú poznáme z chrámu svätého Petra v Ríme alebo v Renovu kupolu chrámu svätého Pavla v Londýne. Typickým takýmto klasicistickým architektonickým skvostom je aj Brandenburská brána, predovšetkým tou svojou triezvosťou, geometrickou čistotou, pravidelnosťou, no a tie prvky takisto sú evidentné, ktoré nám evokujú antiku, ako je povedzme Rímsa alebo tento vlís. No a samozrejme aj jednoduché dórske stĺpy, ktoré vlastne držia ten preklad, ten architráv Brandenburskej brány v Berlíne. V Nemecku v Mníchove nájdeme aj takúto glyptotéku. Glyptotéka je múzeum, ktoré slúži pre vystavenie sôch. Úplne jednoznačne tu naozaj vieme čítať opäť tie antické prvky, trojuholníkový tympanon so sochárskou výzdobou, ďalej ten typický jónsky sloh s tými zatočenými volutmi, trojuholníkové tympanóny nad týmito otvormi s nejakými sochami. A samozrejme, že otázka znie, že či by takto nemohla vyzerať aj renesančná stavba. Áno, určite, určite áno, sú tam veľmi, veľmi veľké a veľmi silné podobnosti. Britské múzeum v Londýne, to isté, trojuholníkový tympanon, opäť jónsky sloh. A Capitol vo Washingtone je takisto stavba, ktorá má veľmi také jasné odkazy na antiku, postavená v klasicistickom slohu, ale aj s nejakými prvkami, barokami. Vieme, že najmä v architektúre sa stávalo, že niektoré architektonické diela mali aj znaky barokového slohu, aj klasicistické. Z architektúry na Slovensku si spomenieme niekoľko stavieb. Tento evanjelický kostol v Kremnici som vybral predovšetkým preto, že je takou veľmi typickou, charakteristickou stavbou z hľadiska klasicizmu, opäť trojuholníkový tympanon. A to, čo už nie sú stĺpy, ale nazývame to pilastre,
teda akoby také ozdobné vystupujúce zo steny polostĺpy, ale oni sú vlastne nie zaoblené, ale sú rovné, ploché. A teda tie typické prvky sú tu úplne evidentné. Na druhej strane je to veľmi pekná ukážka toho, že kým katolíci pre nich takým tým vyhovujúcejším smerom bol barok, evanjelici so svojím prístupom ku umeniu, o tom sme hovorili pri baroku, k umeniu, ku viere, tak pre nich ten triezvejší klasicizmus bol podstatne vhodnejší alebo vo väčšom súlade s tým, ako evanjelici alebo protestanti chápu svoj vzťah k Bohu alebo k viere. Pomerne veľa máme klasických kaštieľov, ktoré sú opäť charakteristické tým stĺporadím, ktoré je dominantné na priečeli chrámu. Opäť treba povedať, že tá podobnosť s renesančnou architektúrou je tu pomerne silná, dokonca aj s niektorými prvkami baroka, ale chýbajú nám tu tie typické barokové manzardové strechy. A toto je veľmi známa slávna stavba, je to kaštieľ v Topolčiankách, sídlo národného žrebčína a zároveň Topolčianky sú známe svojimi vinárskymi závodmi, takže aj z toho hľadiska cestovného ruchu ide o významnú stavbu. Primaciálny palác v Bratislave je práve príkladom toho, ako sa stretáva barok s klasicizmom. Ten klasicizmus je tu prevažujúci, ale tie prvky baroka sú tu takisto rozpoznateľné. Mohli by sme sa zaoberať sochárstvom podrobnejšie, ale vystačíme si s touto Hudonovou ukážkou sediaceho Voltaira. A opäť ten ohlas antiky je tu evidentný, predovšetkým v tej drapérii, v tom rúchu, ktoré pripomína akoby rímsku tógu. Voltaire bol známy kritik cirkvi, tú kritiku prejavoval takou veľmi ostrou iróniou a práve ten výraz tváre, ten nejaký ironický, sarkastický úsmev na jeho tvári, ako by bol práve nejakým ohlasom tých pochybností, na ktorých stojí myslenie toho, čo definoval René Descartes v rámci racionalizmu. A poďme sa pozrieť na výtvarné umenie. Toto je veľmi slávny obraz, ktorý po formálnej stránke pokojne môžeme zaradiť do baroka. Jednak preto, že obsahovo zachytáva dramatický výjav. A po druhé, sú tam veľké kontrasty svetla a tmy, alebo tieňa. To, čo ho radí ku klasicizmu, je to, že zachytáva výjav vedeckého pokusu, ktorý spočíva v tom, že v tejto výveve sa nachádza vtáčik, je to papagaj kakadu, veľmi vzácny vták. A z tej vývevy je postupne odsávaný vzduch a zmyslom toho pokusu je vlastne ukázať, že ten vtáčik ten papagaj bez vzduchu zahynie. A je to vlastne akoby exaktný dôkaz toho, že živý tvor potrebuje pre svoju existenciu vzduch. Na jednej strane máme ten racionalizmus, pokus. Chceme si overiť fakt, chceme si overiť to, či živý tvor vydrží bez vzduchu. Na druhej strane sa nevyhneme tomu, že ak to chceme dokázať, tak toho tvora vlastne zabijeme. To si uvedomuje viacero postav na tom obraze. Napríklad táto, alebo tento filozof. Ale máme tu aj postavy, ktoré majú úplne iný príbeh, alebo prežívajú úplne iný príbeh. Sú to títo milenci na ľavej strane. Je tu dramatický výjav, kde otec vysvetľuje, ukazuje a upokojuje dve deti, ktoré tento dramatický pokus s vývevou
sledujú. Vidíme teda na tých tvárach, ako jednu situáciu veľmi odlišným spôsobom prežívajú účastníci tohto výjavu. A Wright je tu geniálny, okrem toho formálneho spracovania, aj v tom, že nestojí úplne na strane racionalizmu, ale pripomína, že nejaké suché matematické popísanie sveta nemôžeme oddeliť od našeho citového prežívania, od toho, čo v nás ešte okrem rozumu je. Budeme chvíľočku hovoriť o Žakovi Lujovi Davidovi, ktorý bol dvorným maliarom Napoleona Bonaparte. Tento obraz Uno Sabiniek zachytáva situáciu zo začiatku rímskych dejín. V prospech baroka by možno hovorilo to, že tie postavy tu majú nejaké dramatické gestá, patetické gestá, ako je povedzme táto dáma dominantná na tom obraze, a že ide o naozaj dramatickú situáciu, kedy Rímania prišli uniesť manželky, ženy kmeňa Sabinov, ale tá kompozícia, s ktorou sa tu stretávame, je taká akási statická, matematicky premyslená a chýba jej taký ten naozajstný barokový pátos. Tento slávny obraz je vlastne výjavom z Veľkej francúzskej revolúcie. Tá Veľká francúzska revolúcia prinesie autorov, ktorí budú klasicistickí, tak ako je David napríklad, ale budú to aj romantici, ako bude napríklad Delacroix, o ktorom budeme hovoriť v súvislosti s romantizmom. A toto neobyčajne dramatické krvavé obdobie francúzskych dejín malo veľký vplyv na umenie. Marat, zavraždený Marat, je jeden z výjavov, ktoré zachytávajú vlastne jednu z udalostí zavraždenie vlastne jedného z Jakobínov, z významných Jakobínov toho obdobia. A tento slávny obraz alebo výrez z toho obrazu sme použili, sa volá Napoleonova korunovácia, je do veľkej miery oslavou alebo takým propagandistickým obrazom, ktorý zachytáva akt korunovácie takým netradičným spôsobom. Nie je to cirkevný hodnostár, teda alebo pápež, ktorý kladie korunu na hlavu panovníkovi, ale Napoleon si tú korunu ukladá na hlavu sám. Vidíme, že tým podľa výrazov tvári tých jednotlivých cirkevných hodnostárov sa im to nie veľmi páči a je to taká ukážka absolutistického majestátu a nechutí podrobiť sa akejkoľvek inej autorite, než je absolutistický panovník. Je paradox, že bol to práve Napoleon, ktorý po krvavej francúzskej revolúcii zaviedol vo Francúzsku poriadok, hospodársku prosperitu, jednak prijatím občianskeho zákonníka a jednak zavedením franku ako národnej meny, a svojimi vojenskými podujatiami vzbudil vo Francúzoch veľmi silné národné povedomie a napriek tomu množstvu obetí, ktoré napoleonské vojny priniesli v radoch Francúzov, je stále dodnes považovaný Francúzmi za veľmi pozitívnu postavu ich dejín. Tento obraz by pokojne mohol byť nejakým volebným plagátom alebo volebným billboardom, pretože idealisticky zobrazuje Napoleona Bonaparta a stavia ho do situácie podobnej Hannibalovi, aby ten odkaz bol úplne evidentný. Dokonca ešte dole to máme tu na vľavo na tom obraze napísané, kde prirovnáva Napoleona ku Hannibalovi, ktorý je známy tým prechodom cez Alpy.
Ďalším autorom, ktorý vo výtvarnom umení veľa znamenal aj v súvislosti s nastupujúcimi smermi, povedzme s impresionizmom, je Ingres, ktorý je známy najmä svojimi portrétmi. Ja som vybral tento obraz Turecký kúpeľ, ktorý jednak naznačuje tým záujmom o krásu ženského tela návrat k antickému ideálu krásy. A na druhej strane tým výjavom z bežného života naznačuje to, čo budú robiť neskôr impresionisti, budú sa snažiť zachytiť nie nejaké mytologické výjavy alebo biblické výjavy, ale budú sa snažiť zachytiť reálny život. A v tomto zmysle ten Ingresov obraz Turecký kúpeľ je takým predchodcom impresionistov. Aj keď tá forma samozrejme je iná, nie je impresionistická. No a poďme sa teraz pozrieť na dvoch autorov, ktorí sa do veľkej miery vymykajú tomu, o čom sme doteraz hovorili, takže asi ich nemôžeme úplne radiť do klasicizmu. Aj časovo nám to nie celkom sedí. Tento obraz vznikol v roku 1839 a volá sa Neohrozený, čo je názov vlastne tejto krásnej plachetnice. Je ťahaný k svojmu poslednému kotvisku, týmto škaredým, mrzkým, zadimeným párnikom, ktorý reprezentuje nové obdobie, novú dobu priemyselnej revolúcie, typickú už pre 19. storočie. A je úplne jasné, že ten starý svet, reprezentovaný tu symbolicky touto plachetnicou, jednoducho končí a prichádza nový svet, ale ako by tu nad tým visel otáznik, či v porovnaní s tou ušlachtilosťou, krásou, eleganciou tej plachetnice a tým krpatým, zadimeným párnikom, či je to dobré, čo sa ide stať v rámci tej priemyselnej revolúcie. A že sa niečo končí, to evidentne naznačuje aj tento západ slnka. Z formálneho hľadiska sa tu prvý raz stretávame s takou akoby nejasnosťou, ktorú spôsobuje vlastne to zapadajúce slnko jednak na oblohe a jednak na vodnej hladine. To je to, čo budeme sledovať u impresionistov a tento obraz nám práve evokuje obraz, ktorý vznikne o niekoľko rokov vo Francúzsku, namaluje ho Claude Monet a bude sa volať Impresia a je postavený práve na tom chvení svetla na morskej hladine. Ešte viacej k impresionistom by sme mohli posunúť tento Turnerov obraz Dážď, hmla a rýchlosť. Zachytáva idúci vlak, princíp rýchlosti, keď sa pozeráme na rýchlo sa pohybujúci predmet, je rozmazaný, alebo sedíme v rýchlo idúcom vlaku, aute, pozeráme na okolie, dookola je rozmazané, do toho prichádza svetlo. Tu už nie je dôležitý ten objekt, ale je dôležitá hra so svetlom, s farbami a s vytvorením istej atmosféry, ktorá z toho vyplýva. Ale to je vec, ktorá je typická už pre impresionizmus, teda druhú polovicu 19. storočia. V Španielsku v čase druhej polovice 18. storočia bol naozaj dominujúcou osobnosťou Goya. To je jeho autoportrét. Goya si zarábal na chleba ako dvorný maliar Karola IV. A tie malby ako skupinové portréty kráľovskej rodiny nejakým spôsobom extra nevybočujú z tej tradície zobrazovania nejakých vysokopostavených alebo portrétovania nejakých vysokopostavených osôb. Zmysel alebo výnimočnosť Goyu treba hľadať v iných obrazoch. Jedným z najslavnejších je tento dvojobraz Oblečená a nahá Maja. Inkvizícia v Španielsku zakazovala takéto zobrazenie ženského tela a preto si jeden vojvoda nechal namalovať svoju milenku dvojako, jednak vyzlečenú, jednak oblečenú a ten obraz s tou oblečenou majou bol v popredí, dal sa spustiť
s kladkovým mechanizmom, alebo vyťahnuť podľa toho, čo kto práve do toho príbytku prišiel. Naha Maja nám pripomína niečo, s čím sme sa stretli už v renesancii u Tiziana. Tizian, ako vieme, vytvoril Venušou Urbinskou prvý obraz, na ktorom je reálna žena, nie nejaká socha, alebo nie je malovaný podľa nejakej sochy, ale podľa reálnej ženy. A podobne ako Naha Maja v Španielsku, ako Tizian v Taliansku, tak neskôr Eduard Manet týmto obrazom, touto Olympiou, ktorá akoby pokračuje v tej tradícii tých takých odvážnych aktov, vyvolali búrku nevôle a takého akoby puritánskeho rozhorčenia buď výtvarných kritikov alebo vôbec vnímateľov zo spoločnosti. A druhý pól, ktorým Goya je naozaj výnimočný oproti iným svojim súputníkom, je spracovanie napoleonských vojen v Španielsku. Je to cyklus jeho prác, ktorý sa nazýva Hrôzy vojny, kde akoby bol nejakým reportážnym fotografom, zachytáva brutálne výjavy, brutálne násilie spôsobené napoleonskými vojskami počas okupácie Španielska. Ak si zoberieme, že toto sú obrazy, ktoré si samozrejme nikto v Španielsku by nezavesil do obývačky alebo do spálne, aby si s nimi skrášil svoj príbytok, a išlo naozaj o výraz takej vnútornej potreby zachytiť to, čo sa v Španielsku dialo, podať o tom svedectvo, zachovať ho, povedzme, pre nejaké ďalšie generácie. Nebolo to teda motivované nejakým ziskom, ale bolo to motivované tou fascináciou tej hrôzy, ktorá sa odohrávala všade okolo Goju a ktorá je v priamom protiklade s nejakou snahou o umenie a možno dobro, ktoré z neho, dobro a krása, ktorá by z neho mala vyvierať. A tento obraz zachytávajúceho Saturna, ktorý požiera vlastne svoje obete, je samozrejme alegóriou vojny alebo vojnových hrôz a spôsob, forma, ako je tento obraz spracovaný, naozaj nám akoby predznamenáva to, s čím sa budeme stretávať pri expresionizme, pri smere, ktoré nejakým výrazným spôsobom pôsobí na naše zmysly, na naše vnímanie. Smer, ktorý patrí do moderných smerov 20. storočia. No a zakončíme naše rozprávanie o klasicizme. Vlastne už nie klasicizme, ale o niekom, kto z toho klasicizmu trčí. Týmto slávnym obrazom, ktorý sa volá Popravy v La Moncloa, opäť ide o motív napoleonských vojen v Španielsku, vychádza z reálnej udalosti, zachytáva, alebo kompozícia toho obrazu je postavená samozrejme na centrálnom nejakom, práve pre tú svetlú bielu košelu, to veľmi také vyzývavé gesto proti svojim nepriateľom v okamihu tesne pred smrťou. A zároveň je tu zobrazený dlhý rad ľudí, ktorí čakajú alebo sú v poradí na ďalšiu popravu. No a sú tu napoleonskí vojaci, ktorí tú popravu vykonávajú, sú k nám otočení chrbtom, nevidíme im ani do tvári. Ten obraz je nielen obžalobou tých hrôz, ktoré spôsobili napoleonské vojska v Španielsku, ale zároveň je aj vyjadrením odhodlania nepokoriť sa do poslednej chvíle. Jeho farebné spracovanie, spôsob, akým je táto udalosť zachytená, opäť by sme mohli v ňom nájsť veľa znakov, ktoré budú patriť do expresionizmu.
Toľko aspoň niekoľko základných charakteristík obdobia klasicizmu. Na budúce sa stretneme pri lekcii, kde sa pozrieme na základné znaky nasledujúceho smeru, ktorým bude romantizmus. Zatiaľ dovidenia.